Helena Trojska, Marilyn Monroe, Šeherezáda, Monika Levinská. Čo majú tieto ženy spoločné? Tieto ženy sú v znamení, v archetypálnom znamení Hetéry. Názov pre Hetéru môže byť napríklad milenka, kurtizána, gejša, inšpiratívna žena, múza, šlapka, jebačka. Odkiaľ prichádza rozdelenie do archetypov? Čo je to archetyp? Archetyp je základný vzorec ženskej energie, ktorá sa šíri dlhé časy v kolektívnom nevedomí. Prvýkrát o týchto témach rozprával Carl Gustav Jung a špeciálne na ženské archetypy sa pozerala jeho milenka Toni Wolfová. Aké sú vlastnosti Hetéry? Jej vlastnosti sú odvodené z dejín, pretože tento archetyp tu s nami bol dlhé časy predtým. Datuje sa to až do roku 2000 pred našim letopočtom, kedy boli populárne tzv. Chrámové prostitútstvo. Keď sa zobrala žena, krásna panna, ktorú zobrali do chrámu, kde bola vzdelávaná v rôznych umeniach, v rôzne kvality je rozširovali. A cieľom bolo, aby sa odpanila skôr, než sa dostane do reálneho života. Tak to bolo 2000 rokov pred našim letopočtom. Ďalej, tu máme hetéry, ktoré boli v staroveku. Čo boli hetéry? Hetéry boli ženy, ktoré rozvíjali v rôznych umeniach, aby vedela viesť inteligentnú konverzáciu, aby vedela hrať na hudobné nástroje, aby sa vedela venovať mužom, aby s nimi vedela tráviť čas. V staroveku ich nazývame kurtizány. Kurtizánstvo malo rozmach okolo 500 rokov, vtedy, keď bolo tvrdé kresťanstvo a na prostitúciu sa pozeralo veľmi tvrdo, tak ale kurtizánstvo malo rozmach. Čiže bolo to luxusné spoločnícky pre šlachticov a bohatých ľudí, ktoré s nimi trávili čas, vedeli s nimi konverzovať, vedeli konverzovať na rôzne témy. V Japonsku sa nazývali gejše a prvotné, prečo vznikli, bolo, aby mohli s bohatými mužmi, ktorí sú vyčerpaní zo svojich prác, aby s nimi mohli tráviť čas. Bolo to zamerané na trávenie voľného času, čiže gejša vedela urobiť čajový obrad, vedela spievať, vedela hrať, vedela recitovať a vedela tomu mužovi poskytnúť plnohodnotnú konverzáciu. Čo sa viem naučiť z týchto archetypov? Tieto ženy boli zmyselné. Boli sexuálne, boli senzuálne. Čiže mali dobre rozvinutý zmysel pre cítenie, dobre rozvinutý zmysel pre telo. Archetyp milenky sa s nami nesie od týchto čias, čiže je to zapísané kdesi v pozadí. V dnešnej dobe sú charakterizované tromi bodmi archetyp tejto ženy. A to je, že pre hetéru má prvú hodnotu prúdenie lásky vo vzťahu. Čiže ako je ona, je striktne zameraná na muža a na kvalitu vzťahu s mužom alebo s inými mužmi. Druhý bod je veľmi empatická, čiže dokáže vycítiť, čo muž potrebuje, akú ženu on chce a ona sa intuitívne stáva jeho vysnívanou ideálnou ženou. Tretí bod je veľmi inšpiratívna, je múzou a podporuje muža v jeho činnostiach a v jeho poslaní. Dokáže z neho vymačknúť, ho motivovať na jeho maximálny maximum. Prečo o tom hovorím? Verím, že aj v dnešnej dobe vieme
sa pozrieť na kvality hetery a vieme si z toho vybrať tie kvality, ktoré sú pre nás vhodné, ktoré sú vhodné pre moje kamarátky, pre moje sestry, sesternice, pre ženy, ako to aplikovať do svojho života. Pretože nie sú ženy, nie ste len milenkou, matkou, médium. Žena zastáva mnoho rolí. A jednou z dôležitých rolí je práve aj rola milenky. Temnou stránkou tohto archetypu môže byť to, že žena je tak veľmi ponorená do vzťahu a do prúdenia energie so svojím mužom, tak ho podporuje, tak sa mu venuje, že stráca seba, stráca svoju identitu. To je temná stránka, ktorá sa môže vyskytnúť. Mám také kamarátky, také priateľky, ktorým sa to stalo a trošku trebalo zapracovať na tom, aby znova objavili seba. Poviem vám jeden príbeh. Mám kamarátku, ktorá keď vôjde do miestnosti, čas sa zastaví. Všetci sa, muži sa za ňou otočia, ale ona nerobí nič na schvál. Ona sa na nič nehrá. Proste ona len je a tá energia, to je fluidum, čo je okolo nej, sa šíri. Je ženskou, je zmyselnou a muži sa cítia v jej prítomnosti výborne. Ako sa to naučila? Odkiaľ má tieto vlastnosti? Ja verím, že ľudia majú jeden svoj primárny archetyp. A ten vzniká v ranom detstve. Čiže napríklad hetéra vychádza zo vzťahu so svojím otcom. Veľakrát veľa významné hetéry, ako napríklad Toni Wolfová, psychologička Jungova milenka, mala výborný vzťah so svojím otcom, ktorý sa jej venoval, mali siahlové rozhovory, bavili sa na rôzne témy. A vďaka tomuto sa ona stáva empatickou do budúcnosti a dokáže tieto veci rozvíjať s kolegami v práci. Zväčša hetéry majú viac priateľov ako priateľie. Ak máte vo svojom okolí takto ženu, kde ste pozorovali jednu z týchto kvalít, všimnite si, ako sa hýbe, čo robí, aké pohyby robí, ako rozpráva, akým hlasom. A čo z toho by ste sa mohli od nej naučiť a preniesť k sebe domov do svojej spálne. Pretože byť vo svojej spálni heterou je top.